Budeme teraz hovoriť o oprave základu dane, oprava odpočítanej dane. A v súčasnosti v platnom daňovom priznaní vy vlastne robíte opravu základu dane, čiže vyhotovené dobropisy, prípadne ťarchopisy a takisto aj prijaté dobropisy a ťarchopisy, to znamená oprava odpočítanej dane podľa paragrafu 53. Robíte v tých štandardných riadkoch, tam, kde vykazujete daň na výstupe a odpočítanie dane, tak do tých údajov si vždy započítate aj tieto nejaké opravy základu dane a opravy odpočítanej dane. Ale keď si spomeniete niekoľko rokov dozadu, možno 5-6, sme mali na to v daňovom priznaní samostatné riadky. Čiže do tejto časti, do tej tzv. Bežnej časti daňového priznania sa uvádzali naozaj len dodávky a dobropisy sa uvádzali samostatne. Tak vlastne teraz od 1. januára 2012 sa v tomto vzore vraciame k tej situácii spred tých 5-6 rokov a všimnite si teda, že dole máme to riadky 26, 7, 8, už si ho našli, 26, 7, 20 a 28, hej? Čiže rozdiel v základe dane a v dani po oprave podľa paragrafu 25. Čiže keď opravujete daň na výstupe, tak ako kedysi v minulosti, do riadku 26 uvediete, aká je hodnota napríklad poskytnutej zľavy, do riadku 27, aká je k tomu prislúchajúca daň na výstupe a keď ste v pozícii odberateľa, tak že príjmete dobropis, tak do riadku 28 opravíte alebo uvedete zníženie odpočítanej dane na základe prijatého dobropisu.